Dobre, ahoj Janko. Ahoj. Môžem sa ťa opýtať niekoľko otázok? Súhlasíš s touto našou malou videoanketou? Určite. Dobre, asi mi ešte aj povedz najprv, že v akej oblasti pracuješ, aby sme vedeli posúdiť potom. Som študent doktoránskeho štúdia fyzikálnej chémie na Masarykovej univerzite v Brne. Dobre, takže ideme na naše otázky. Robíme taký projekt o čísle pi a v rámci tohto projektu aj nejaká anketa sa takto uskutočňuje. Takže prosím ťa, vedel by si mi povedať niečo, že vlastne čo to je to číslo pi? No, tak je to Rudolfovo číslo a má využitie v matematike pri počítaní plochy alebo objemov rôznych telies napríklad. Takže máš predstavu. Čakaj, mi to asi musíš otočiť, lebo nevidím, čo ide ďalšie, aby sme to mali v rovnakom poradí. Dobre, približná hodnota čísla pi, to je naša druhá otázka, že či ľudia teda majú predstavu o tomto? Tak to by malo byť 3,14. Áno, výborne. Vedel som to aj viacej, ale nepamätám si. Výborne, ďakujem. A ďalšia otázka, že kto relatívne presne túto hodnotu 3,14 pre číslo pi objavil? To bude čistý typol by som Platóna, ale neviem. Dobre, tak môžem ti prezradiť, že Archimedes sa tým zaoberal. Asi aj budeš vedieť, že ako vyzerá symbolický zápis čísla pi? No tak je to písmeno grécke abecedy, malé pi. A vedel by si to nejak aspoň tak naznačiť schematicky, alebo opísať? Niečo ako T začínajúce, proste... Áno, vieš to, dobre. Má dve paličky. Áno. Dobre, a ešte posledná otázka, že na čo sa tak číslo pi používa, to si trošku aj spomenul pri tom prvom. Takže na pri tej prvej výpočet otázke. plochy, kruhu, objemu gule. Áno, výborne, ďakujem pekne. Takže ďakujem za spoluprácu a možno niekedy zase pri inom projekte.